Čo hovoríte na to, že pani Rehákovej sa darí tento projekt udržiavať už 20 rokov na scéne? Ja to obdivujem. Ja som jej povedal pri príchode sem, že ona je autorkou už toľko rôznych podujatí, ktoré sa stali tradíciou na Slovensku. 20 rokov módne dni bratislavské. Zoberte, koľko rokov anketa Slovenka roka. Zoberte, koľko ročníkov už bude Deň kroja v Banskej Bystrici. To je jednoducho úžasné, čo pani Reháková za to svoje obdobie spravila. A my môžeme byť na ňu právom hrdí, pretože cez módne dni prináša tú krásu, umenie, cez dni kroja prináša nám naše tradície, naše korene a cez anketu Slovenka roka zase poukazuje na tie šikovné dámy, ženy, dievčatá, ktoré na Slovensku máme. Takže patrí jej za to môj veľký obdiv a veľká vďaka. Naozaj buďme radi, že vďaka nej vznikli takéto až etalóny akcií, ktoré sa v priebehu roka na Slovensku organizujú.